Slovenský Červený kríž v priebehu roka poskytne svoje služby a pomoc niekoľkým desiatkam tisíc obyvateľov Slovenska. Sú to ľudia, ktorí sú biední, chorí, opustení, smutní, ale sú to aj deti v materských škôlkach. Potrebujeme vašu pomoc. Potrebujeme to, čo sa nedá za žiadne peniaze kúpiť, a to sú dobrovoľníci ochotní pomáhať so svojím voľným časom, ale sú to aj peniaze od sponzorov, ktoré nám pomôžu kúpiť a zaplatiť tie veci, ktoré nevieme získať inak. Prosím vás pekne, pomôžte nám nielen 2% daní v období podávania daňových priznaní, ale v priebehu celého roka, keď robíme zbierky alebo na náš účet. Pomôžete nám pomáhať a zaradíte sa medzi ľudí, ktorí majú veľké srdce. Ďakujem veľmi pekne.